Príjemný dobrý deň, naši poslucháči, naši sledovatelia. Vítajte pri ďalšej epizóde Pokecov k veci, dnes opäť s informatikmi. Moje meno je Jan Lacko a som dekanom Fakulty informatiky Paneurópskej vysokej školy. A teší ma, že moje pozvanie dnes prijal môj vzácny kolega, profesor Gabriel Juhas. Vítaj, Gabo. Ďakujem, Janko, ďakujem za pozvanie, veľmi rád sa budem s tebou rozprávať. Gabo, ty si naozaj veľmi skúsený človek a venuješ sa rozličným témam, aj z hľadiska výučby našich študentov, ale aj z hľadiska svojho výskumu. Primárne sa v súčasnosti orientuješ na tzv. low-code a no-code platformy, alebo teda low-coding a no-coding. Skús nám na začiatok možno trošku vysvetliť to, že čo vlastne tieto slova znamenajú a prečo sú dnes také populárne. Možno začnem trošku obšírnejšie, veď my pedagógovia to máme radi. A ja vlastne vždy hovorím, že keď chceš pochopiť budúcnosť a prítomnosť, tak je dobre sa pozrieť do minulosti. A keď sa v podstate zamyslíme nad tým, čo my ako informatici robíme, respektíve, že čo je predmetom programovania alebo vývoja aplikácií, tak jednou vetou, keby si to mal povedať, tak ide vlastne o to, že ako človek, ktorý rozpráva ľudskou rečou, má povedať počítaču, stroju, ktorý rozpráva v počítačovom jazyku, primárne v nulách a jednotkách, ako mu má povedať, čo má robiť. A keď si pozrieme tú históriu, tak v podstate, vieš si to predstaviť ako taký most. Na jednej strane máš počítač, na druhej strane človeka, ktorý vlastne rozumie ľudskej reči a nerozumie tej počítačovej. A teraz na tom moste sú rôzne jazyky, ktoré vlastne mali pomáhať ľuďom povedať počítaču, čo má robiť. A v tej histórii tie prvé jazyky, ktoré už neboli strojovým kódom, tými nulami a jednotkami, bol assembler a potom boli jazyky tzv. Vyššej úrovne. C, C++, Java. Čiže v podstate a každý ten jazyk sa snažil byť bližšie k tej ľudskej reči. To znamená viac abstrahovať od nejakých detailov, ktorými hovoríme tomu počítaču, čo má robiť, a byť viac prispôsobený tomu, ako ľudia hovoria ľuďom, čo majú robiť. Hej? Čiže keď si zoberieme, že v podstate tie počítače vykonávajú nejaké príkazy, realizujú nejaké algoritmy, tak takým prvým nejakým algoritmom, ktorý aj často vysvetľujeme študentom, sú kuchárske knihy a recepty, ako váriť. Kde vlastne hovoríme človek človeku, niekto, kto napísal tú kuchárskú knihu, tomu potenciálnemu kuchárovi, čo má robiť. Miešaj dovtedy pokiaľ. Čo je cyklus v počítačovej reči. Ak je to už do zlatista upražené, tak potom trošku uber plyn alebo elektriku na šporáku. Čiže je to nejakým spôsobom nejaký podmienený príkaz. Ak niečo platí, niečo urob, inak urob niečo iné. Čiže takto sa vyvíjali programovacie jazyky. Napriek tomu, že sa takto vyvíjali a že bola snaha o to zjednodušenie, stále sú strašne zložité. Čiže dnes, keď si zoberieš, že bežný človek by mal napísať nejakú zložitú internetovú aplikáciu, webovú aplikáciu, tak vlastne namiesto toho, aby sa to strašne zjednodušilo za tie desiatky rokov, odkedy začali existovať a používať sa počítače, tak vlastne prišli nové problémy. Prišli sieťové aplikácie. To znamená, niekde je nejaký server, nejaký počítač a ty z domu sa pripojíš cez internet, cez nejakú sieť na tú aplikáciu a chceš tam niečo robiť. Chceš si podať nejakú žiadosť. Napríklad si mal problém s autom, tak chceš zahlásiť škodovú udalosť v rámci poistenia. Chceš vyplniť nejaký formulár a chceš, aby ho spracovali niekde na pozadí tí ľudia. Tak keď chceš robiť takú aplikáciu, tak zrazu nepotrebuješ jeden programovací jazyk. Ale potrebuješ viac, lebo také aplikácie sú viacvrstvové. Niekde máš uložené dáta, máš databázovú vrstvu, potom máš niekde tú aplikačnú vrstvu, kde sa rozhoduje, čo kedy sa má urobiť a kto to má urobiť. No a potom tie jednotlivé úlohy, jednotlivé formuláre, ktoré ty vyplňaš ako zákazník alebo nejaký zamestnanec poisťovne, rozhoduje, že či teda
to je opravené alebo nie je opravené, či ti má alebo nemá poslať peniaze, sú znovu na nejakých klientských počítačoch a to, že ty vidíš ten formulár, je napísané v inom jazyku. Napríklad ten formulár je HTML, JavaScript a rôzne frameworky. Tá aplikačná vrstva môže byť v nejakej Java ako programovacom jazyku. No a tá databázová vrstva môže byť nejaká SQL databáza napríklad. A teraz ty potrebuješ tie dáta posielať. A potrebuješ počítač povedať, že keď tu človek klikne na nejaké tlačidlo v rámci tej obrazovky, tak potrebujem poslať tie údaje o tom tvojom aute na ten server a tam sa nejak majú spracovať, vypočítať kódová suma a potom sa to má uložiť niekde trvalo do databázy napríklad. A to vie málo ľudí. Málo ľudí ovláda všetky tieto technológie, všetky tie jazyky. To sú takí tí full stack programátori, ktorí ja to prirovnávam. Znovu sa obratím do tej minulosti, kedy si v tom starom Egypte boli tí pisári, ktorí vedeli egyptské hieroglyfy. Hej? To bolo, že ako človek človeku povie. A vyvíjal sa ten jazyk tak, aby dnes takmer každý bol gramotný. Čiže zjednodušoval sa ten jazyk, abstrahoval sa nejak ten jazyk, aby každý vedel písať a čítať. A podobne sa snažíme aj dnes vlastne vytvoriť nejakú novú vrstvu na tom moste medzi počítačom a človekom, nejaký nový typ, nazvime to možno ani nie programovacieho jazyka, ale jazyka na vývoj aplikácie a ten jazyk už nemusí byť len písaný text, ale môže to byť aj grafický jazyk, môžu to byť aj nejaké diagramy, aby vlastne pomocou takéhoto jazyka aj ľudia, ktorí neovládajú syntax tých jednotlivých programovacích jazykov, vedeli vytvárať aplikácie. A takéto typy, povedzme, nástrojov a jazykov sa nazývajú low-code alebo no-code nástroje. Low-code, pretože menej kódu píšem, ale viac kódu kreslím, drag and dropujem a nemusím riešiť detaily napríklad tejto komunikácie medzi klientským počítačom, ktorý je doma napojený na internet, tým aplikačným serverom a tou databázou. To skryjem pred tým tvorcom aplikácie. Tým pádom tvorca aplikácia sa môže stať človek, ktorý nemusí tak detailne ovládať informatiku a programovacie jazyky, ale, a tu je treba zdôrazniť, on musí detailne poznať ten svoj problém. Áno, musí vedieť, aký systém chce vytvoriť. Ale potom by mu takýto low-code nástroj alebo low-code jazyk mal výrazne zjednodušiť situáciu a mal by byť schopný intuitívne takú aplikáciu vytvoriť. V ideálnom prípade by na to stačil ten ľudský jazyk. Aj tam sa možno dostaneme s tvojimi otázkami, lebo dnes, okrem toho, že tu máme tú vrstvu tých low-code, no-code nástrojov a jazykov, tak prichádza aj tzv. Vibe coding, kde vlastne napíšem alebo vložím ako vstup špecifikáciu v ľudskom jazyku. Prosím ťa, sprav mi aplikáciu, ktorá má webovú stránku, na ktorej sú takéto a takéto údaje, ktoré môže môj zákazník vložiť a potom chcem, aby zamestnanec registratúry zaregistroval takúto žiadosť. A takto napíšem text a umelá inteligencia, LLM modely sa pokúsia z toho textu vygenerovať zdrojový kód v nejakom programovacom jazyku, ktorý potom viem spustiť v počítači, v tom stroji, keď to tak zjednodušene poviem. Ale aj tu, znovu, tie low-code jazyky sú dôležité, lebo keď ja vygenerujem ten zdrojový kód, tak je ideálne, aby tomu zdrojovému kódu človek rozumel. Lebo možno tá umelá inteligencia vytvorila niečo trošku odlišné, ako som ja chcel. Nie preto, že by bola neschopná alebo nedostatočná, aj keby bola, čo nie je, úplne dokonalá, tak možno to moje zadanie bolo nedostatočne presné, lebo ľudia zvyknú nepresne hovoriť. Čiže v podstate tam sa pokúsim vložiť tú umelú inteligenciu ako nejakého umelého developera, ktorého ale musím skontrolovať. A preto je dôležité, aby ten výstup
ten jazyk, v ktorom to vygeneruje tá umelá inteligencia, ten vibe coding, bol opäť čo najjednoduchší. Aby človek vedel skontrolovať, čo to robí. Vizuálne, graficky a prípadne to upraviť. Čiže toto sú veci, ktorými sa vlastne len snažíme pokračovať v tom, čo sa tých posledných 40-50 rokov v histórii robilo a priniesť, alebo umožniť, sprístupniť tvorbu aplikácií širšiemu spektru používateľov. To je to, čo sa pokúšame robiť. Ďakujem ti za ten úplne skvelý historický exkurs a to skvelé vysvetlenie. Čiže ak som to dobre pochopil, sprístupňujete naozaj programovanie širšiemu množstvu ľudí. Ale nemáme si to predstavovať asi tak, že ktokoľvek teraz môže čokoľvek urobiť. Opäť je to o tom, ako som povedal, že ty musíš vedieť, čo tá aplikácia má robiť. Musíš to vedieť naformulovať. Čiže musíš to vedieť minimálne v tej ľudskej reči dosť podrobne a detailne popísať, čo tá aplikácia má robiť. Čiže musíš rozumieť tomu procesu napríklad likvidácie poistných udalostí. Pokiaľ tomu procesu nerozumieš, no tak nedostaneš aplikáciu, ktorú by si chcel. Čiže je tam ten predpoklad, že ľudia budú rozumieť tej svojej doméne, ale nebude ich brzdiť neznalosť syntaxe tých programovacích jazykov. Samozrejme, je veľmi dobré, keď sa naučia ten jazyk, v ktorom je ten výstup. A tu sa opätovne dostávame k tomu, že prečo je dôležité, aby ten výstup bol v niečom čo najviac zrozumiteľnom, lebo keď ja dostanem ten výstup a nerozumiem tomu jazyku, no tak nebudem vedieť povedať, či to, čo bolo vyprodukované, je to, čo som chcel. Predstav si, že by to bolo len prekladač medzi jazykmi ľudskými. Že by si mal prekladač zo slovenčiny do angličtiny a nevedel by si po anglicky, tak by si nevedel skontrolovať, či ten vygenerovaný text je to, čo si povedal v slovenčine. Čiže preto je dôležité, aby tí ľudia rozumeli aspoň do nejakej miery tomu jazyku, v ktorom je výstup toho vibe codingu tej umelej inteligencie. Čiže dám mu vstup, vygeneruje výstup, ale ja musím aspoň trochu rozumieť jazyku toho výstupu, aby som vedel povedať, aby ma niekto neoprenkoval, že dobre, tak toto si povedal po slovensky a toto je anglický preklad. A ty tomu uveríš. Hej? Na to potrebuješ mať znalosť toho jazyka, v ktorom je výstup. Nie je tajomstvom, že ty okrem toho, že učíš a že sa venuješ výskumu, tak sa pohybuješ vo firemnom prostredí, kde naozaj sa snažíš tie svoje vedomosti, tie svoje schopnosti, ktoré máš prenášať do reálnych riešení, čo považujeme naozaj v rámci toho výskumného priestoru za veľmi, veľmi dôležitú vec. Skús nám povedať, že kde v tých enterpriseových riešeniach alebo v tých firemných riešeniach, kde by sme mohli využiť takýto typ jazykov? Janko, možno sa budeš na mňa hnevať, ale znovu ti neodpoviem priamo na tú otázku, ale znovu použijem tú minulosť, lebo už som raz taký, rád sa pozriem na tie korene, aby som pochopil. Tak keď si povedal, že sa snažím robiť transfer z tých výsledkov výskumu do praxe, tak ono to zase v minulosti má nejaké korene také, že ja hovorím, že dobrý výskumník by mal prvú tretinu svojej kariéry sa učiť, druhú tretinu svojej kariéry by mal robiť nejaký výskum na základe toho, čo sa naučil. Samozrejme, kontinuálne sa musí učiť, ale veľmi zjednodušene. A tretiu časť svojej kariéry sa mal pokúsiť to aplikovať do praxe. A ja som v podstate sa snažil ísť podľa tohto, čomu ja verím. A my v informatike máme tú obrovskú výhodu, že v informatike to za jeden život vieš spraviť. Sú oblasti, ako možno nejaká kvantová mechanika alebo jadrová fyzika, kde sa to nedalo v rámci jedného života, lebo kým sme sa dostali od teoretického výskumu do praxe, prešlo možno 100-200 rokov. Čiže
viac ako je profesionálny život jedného človeka. Ale my máme tú výhodu, že tá informatika sa vyvíja tak rýchlo, na jednej strane nevýhoda, lebo sa musíš veľa učiť, na druhej strane výhoda, lebo vieš sa pokúsiť urobiť túto, teraz nie trojvrstvovú aplikáciu, ale trojvrstvovú kariéru, že učím sa, skúmam, aplikujem. No a ja som mal to šťastie, že vlastne po doktoráte som odišiel do Nemecka, pôsobil som na nejakých univerzitách v Nemecku, v Berlíne, na Technickej univerzite v Karlsruhe a potom v Ingolštate, kde som si spravil habilitáciu a v rámci tej mojej oblasti, lebo zase tie low-cody sú na rôzne typy aplikácií. Môžem robiť nejaké herné aplikácie, môžem robiť nejaké animácie, alebo môžem robiť takéto procesné aplikácie, o akých som hovoril, ako je likvidácia tej poistnej udalosti, kde v princípe spracúvávam nejaké formuláre postupne viacerými aktérmi, aby som sa dopracoval k nejakému výsledku. A to je to, čomu som sa celý život venoval. Nazvime to, že business process management alebo business process modeling. A v tej oblasti ja som bol inšpirovaný, videl som viacero tých kolegov v Nemecku, ktorí proste to tak robili, že proste niečo sa naučili, niečo skúmali a potom to aplikovali do praxe. A boli tam pomerne úspešné firmy, niektorí tí moji kolegovia vybudovali naozaj 100 miliónové firmy a buď tie firmy dodnes existujú, alebo ich predali na veľkých technologických gigantov. No a mňa to fascinovalo. Keď som sa vrátil po habilitácii z toho Nemecka na Slovensko, išiel som na FEIKu, FSTU, Fakulta elektrotechniky a informatiky, kde som v podstate ešte absolvoval hodnú časť toho svojho výskumu. Časť už bola v rámci toho Nemecka. No a pôsobil som tam ako prodekan, ako dekan. A potom som si povedal, že teraz je čas. A hodne sme hovorili ako tí akademickí funkcionári. Ty to sám vieš o tej potrebe transferovať tie veci z výskumu do praxe. A nie veľmi sa nám to darilo často. A ja som vlastne pochopil, že znovu je to ako o tých mostoch. Že sú vlastne tie dva svety. Akademický svet a svet praxe. A častokrát je to, že ten akademický svet rozpráva iným jazykom. Cieľom je ten výstup výskumu publikovať, aby ho videli iní výskumníci a aby ohodnotili, či je dobrý alebo zlý a ohodnotia to vo forme, že či ho použijú vo svojom výskume a či ťa budú citovať. Hej? Ale v praxi ide o to riešiť problémy ľudí, ktorým poskytujem svoje služby. No tak niekto mal nehodu s tým autom, tak potrebuje to auto opraviť. Potrebujem vyriešiť problém toho človeka a tej poisťovne, ktorá mu poskytuje tú poisťovaciu službu. Čiže pochopil som, no a stal sa som nejaký si obojživelník. Hej? V angličtine to dobre znie, lebo hovorím, že som I'm an amphibian, hej, som obojživelník. Hovorím, že vyšiel som z vôd výskumu, research waters, academic waters, som prešiel na suchú zem biznisu. A to suchú zem biznisu tam nadobúda inú interpretáciu, lebo suchú znamená, že ťažkú. Hej, keď je sucho, je ťažko. Musíš sa obracať, musíš naozaj nájsť tie problémy tých ľudí a reálne ich vyriešiť. Ináč nie si schopný takú firmu vytvoriť. Čiže tá prax ťa veľmi rýchlo upozorní na to, či ten tvoj výskum má nejakú praktickú hodnotu. Hej. Budeš musieť možno korigovať niektoré názory, ktorým si veril v rámci toho výskumu, lebo zistíš, že aha, no ja si síce myslím, že takýto jazyk by vedeli používať aj ľudia, ktorí nie sú informatici, ale zrazu zistíš, že nie. Zrazu zistíš, že aha, no tu bol ten môj predpoklad mylný, lebo som mal predstavu, že toto je ľahké pre hocikoho, ale to nie je ľahké pre hocikoho. Keďže pre mňa to bolo ľahké, som si myslel, že to bude ľahké aj pre ostatných. Čiže tá prax ti dá veľmi dobrú spätnú väzbu, ktorá ťa naučí takej, by som povedal, jemne pokore, aby si vedel, že OK, nie všetko, o čom si myslím, že je správne, musí byť správne. Hej? Čiže pre mňa toto bola dosť veľká lekcia. Samozrejme, že keď ideš do tej praxe, musíš robiť aj iné veci, ale teraz sa dostávame k tomu, že kde všade sa tie aplikácie používajú. Ako som povedal, sú rôzne typy low-codov. My sa zameriavame na tie procesné. Ako som už spomínal, likvidácia poistnej udalosti, to nie je jediný proces. Mnoho procesov v poisťovníctve. Máme aplikácie vo viacerých poisťovniach,
ktoré používajú ten náš systém a ten náš systém im umožňuje oveľa rýchlejšie a tým pádom efektívne a lacnejšie, bez potreby, bez nutnosti mať toľko tých veľmi dobrých full stack programátorov a vedia to robiť s tými analytikmi, ktorých majú, ktorí rozumejú tej doméne. Samozrejme je dobré, keď tam je nejaký full stack človek, ale tých ľudí v tom týme musí byť ďaleko menej, čiže ten tým, ktorý robí tú aplikáciu, sa viac môže byť zameraný na znalosť tej domény, ktorú digitalizuje, tých procesov, ako na znalosť tých konkrétnych špeciálnych informatických technológií, ako sú backendové nástroje, frontendové nástroje a podobne. Čiže to je ten rozdiel. A okrem tých poisťovní, ktoré sme spomínali, tzv. Utility company, v energetickom sektore máme viacero zákazníkov v energetickom sektore, či už je to elektrická energia alebo plyn, keď si chcete pripojiť odberné miesto, alebo keď chcete zmeniť, predali ste byt a potrebujete zmeniť majiteľa odberného miesta, tak častokrát idete cez náš systém, ktorý to na backende potom u toho poskytovateľa spracúva, až kým vám treba v novom dome nenamontujú hodiny. Hej, čiže od uzavretia zmluvy až po namontovanie tých hodín plynomeru alebo elektromeru. Iným typom zákazníka sú leasingové spoločnosti, ktoré opätovne poskytujú leasing, čiže to je nejaký dlhotrvajúci proces, kde vlastne viacero úkonov treba realizovať od toho, že to auto sa vám dodá, na ňom jazdíte, platíte tie leasingové splátky a nakoniec ho niekto preberie. Čiže znovu je to proces a znovu takéto nástroje, ako sa my snažíme vytvárať, sa používajú v tejto oblasti. Čiže častokrát sú to také typy aplikácií, tzv. B2C, kde mám veľa zákazníkov, ktorými chcem komunikovať prostredníctvom mobilu alebo počítača, prostredníctvom mobilnej alebo webovej aplikácie, ale ja potrebujem tie ich podnety, žiadosti, tie informácie, ktoré od nich príjmem, spracovať a nejakým spôsobom s nimi interagovať, odpovedať im a podobne. Čiže, ale máme zákazníkov aj siete nemocníc, ktoré vlastne, okrem tých B2C, aj vlastne interné procesy a dodávateľsko-odberateľské vzťahy. Veľmi zaujímavým typom tých aplikácií sú aplikácie na uzatváranie zmluv, spravovanie objednávok, ktoré sú napárované na tie zmluvy a spravovanie faktúr, ktoré sú potom napárované na tie objednávky. Čiže to je to, čo sa rieši teraz v mnohých firmách. Toto sú tie typy aplikácie, ale my sa v podstate nezameriavame až tak na to, aby sme robili tie aplikácie. My sa zameriavame na to, aby sme vymysleli a vytvorili ten, nazvime to, aplikačný low-code jazyk, aby sme naprogramovali tú low-code platformu, ten nástroj, v ktorom tie aplikácie v tom low-code jazyku potom bežia a snažíme sa potom poskytovať našim partnerom, čo sú firmy, buď sú to interné týmy u tých veľkých zákazníkov, alebo sú to firmy, ktoré potom namiesto v tých klasických full stack programovacích technológiách vytvárajú tie aplikácie pre tú našu low-code platformu v tom našom low-code jazyku. Dnes sa nám darí takéto veci robiť, povedzme, že nie len na Slovensku a v Čechách, ale začíname mať partnerov aj v Spojených štátoch, v Kanade, v Nemecku. Veľmi dobrú spoluprácu máme s univerzitami, napríklad aj s Paneurópskou univerzitou. Máme spoluprácu, ako som už spomínal, STU. Na STUčke používajú vo výuke ten náš low-code nástroj. Univerzita v Hagene, máme partnerstvo, včera som sa vrátil z univerzity v Augsburgu a všetky tie univerzity nie len, že chcú použiť ten nástroj na to, aby učili študentov, ako procesne myslieť, aby vedeli v tých doménach potom vytvárať aplikácie, ale aj na správu interných procesov v rámci tej univerzity.
napríklad uznávanie skúšok, keď chce prestúpiť niekto z jednej školy na druhu, je typický typ aplikácie, ktorý nám dnes už napríklad beží na univerzite v Hagene, v Nemecku. To portfólio je naozaj veľmi, veľmi široké toho, čo robíte vo firme. Mňa najviac zaujímal to, že dokážeš prepojiť naozaj tú výskumnú platformu, čomu sa venuješ v rámci výskumu, priamo s tou aplikačnou praxou a že sa venujete práve výskumu a vytváraniu tejto low-code platformy. To je za mňa veľmi dôležitá vec. A ty v súčasnosti riešiš jeden celkom zaujímavý projekt, kde sa venuješ objektovo-centristickým, alebo teda na objekty zameraným low-code jazykom alebo procesom. Áno. Čo si mám pod týmto ja predstaviť ako laik, ktorý napríklad nepracuje s takýmito, alebo teda pracuje možno s low-code platformami, ale že v čom je to iné, to objektovo-centristický prístup? Ako som už spomínal, tak tí biznis ľudia rozprávajú o procesoch. To je úplne prirodzené, lebo tí biznis ľudia, alebo tie spoločnosti poskytujú služby a v rámci tých služieb potrebujú niečo robiť. Hej. Poskytnutie služby je, že vykonávam nejakú činnosť. Staviam ti dom, poskytujem ti peniaze ako banka alebo ako poisťovňa a podobne. Poskytujem ti nejaké služby. A v rámci toho musím niečo robiť. Čiže oni prirodzene rozprávajú o procesoch, lebo procesy sú, že niekto niečo robí, aby sa dostal k nejakému výsledku. Na druhej strane sme si povedali, že tí informatici, oni rozprávajú o vrstvách. Dátová vrstva, aplikačná vrstva, prezentačná vrstva. Čiže ako ukladať tie dáta. Čiže viac menej a v tom informatickom svete objekty a objektovo orientovaný prístup je niečo pomerne štandardné. Ale tie objektové orientované jazyky v skutočnosti nemajú nejaký životný cyklus tých dát vo forme procesu. Keď ja mám objekt žiadosť o hypotéku, tak v podstate hovorím, že toto sú dáta tej žiadosti. Ale neriešim priamo ten proces. Kdežto ten biznis rieši ten proces. Niekto si musí podať žiadosť o hypotéku, musí vyplniť také údaje, potom mu to predschválime alebo nepredschválime, povie, ako má nehnuteľnosť, ohodnotíme tú nehnuteľnosť súdnym znalcom, ak je hodnota vyššia, nehnuteľnosti ako výška hypotéky, schválime a tak ďalej a tak ďalej. Záložné právo sa zriadi. Čiže je to proces. Oni rozmýšľajú v tých procesoch. A teraz ty chceš vlastne spojiť ten prístup objektový, kde mám nejaké dáta a k tým dátam, napríklad tej žiadosti o hypotéku ako dátovému objektu, priradiť životný cyklus vo forme procesu. Ono to je v živote, v podstate je tento stôl vec, je to dátový objekt, alebo je to proces? Ako sa to vezme? Je auto vec, alebo dátový proces? Aj, lebo má nejaké atribúty, kolesa, motor, spotrebu a tak ďalej, to môžu byť nejaké dátové atribúty, ale to auto musím vyrobiť. A keď ho vyrobím, tak ho dávam na predajňu. A keď ho doveziem na predajňu, niekto si ho kúpi a potom s ním jazdí a auto stárne a chodí na servisné prehliadky. Čiže z tohto pohľadu s tým autom sa vykonávajú nejaké činnosti a ono mení svoj stav. Čiže my sa snažíme my vlastne hovoríme, že lebo častokrát máš dva tábory. Jedni povedia, dáta sú dôležité, druhý povedia, proces je dôležité. My hovoríme, nie, obidve sú rovnako dôležité. A každá vec v podstate, aj ten jogurt, ktorý si kúpiš v predajni potravín a zješ ho, tak aj on je v podstate nie len vec, ale aj proces, lebo nejakým spôsobom sa vyrobil, pravdepodobne z mlieka, nejak sa to muselo vykvasiť, muselo sa to dať do toho kelímku, potom si to zjedol a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa stane potom, čo si to zjedol, už nebudeme rozprávať, lebo máme seriózny podcast. Čiže my sa snažíme takto pozerať na veci. Snažíme sa povedať, že dobre, tie dáta majú aj nejaký životný cyklus a v tej informatike vlastne vzťahy medzi objektami sa skúmajú na tej dátovej úrovni. Hej, napríklad mám cestovné poistenie a v rámci toho, to je objekt, a v rámci toho cestovného poistenia mám viacero poistencov. To sú iné objekty. Takže mám tam vzťah 1 ku viacero.
vzťah medzi dátovými objektmi. A my hovoríme, dobre, ale keď tie dátové objekty majú nejaký svoj životný cyklus, tak ja potom môžem povedať, že aj na tej úrovni toho procesu môžem mať nejaké vzťahy. Môžem povedať, že a keď tuto uzavriem poistenie v tom jednom objekte, tak vo všetkých poistencoch toho poistenia, ktoré sú v dátovom vzťahu, som tiež vykonal nejakú vec, že som pre nich konkrétne uzavrel poistenie a oni už sú konkrétne tí 4 ľudia poistení. Čiže mám poistnú zmluvu, ale mám aj jednotlivých poistencov. A v podstate nerobím vzťahy len na tej dátovej úrovni, ale aj na tej procesnej úrovni. Čiže preto my voláme túto vec Object-Centric Processes, lebo doteraz v minulosti tie procesy, hlavne v oblasti process miningu, čiže analýzy dát, sa robili len veľké jednoliaté procesy, kde si nemal medzi jednotlivými inštanciami, v tomto prípade poistenci sú inštancie procesu alebo objektu poistenec, lebo sú to konkrétni poistenci. Ja, moja manželka a moje 2 deti trebárs, sú konkrétni poistenci nejakého abstraktného objektu poistenec alebo triedy objektov. No a my vlastne sme prišli s tým, že aj medzi tými procesmi, aj na úrovni tých vecí, ktoré sa vykonávajú, sú nejaké vzťahy. Keď robím hromadné schvaľovanie, keď robím napríklad štátnu skúšku, tak v rámci tej štátnej skúšky, čo je jeden objekt, štátna skúška 12. júna trebárs, tak tam mám 10 konkrétnych študentov, ktorí robia obhajobu diplomovej práce. A to sú úplne iné objekty s iným workflowom. Niekto tu vypísal tému, téma sa schválila, človek písal tú prácu, podal tú prácu, oponenti zoponovali a teraz je v stave, že to ide obhajovať. A ja vlastne chcem spraviť vzťah medzi tou objektom štátnej skúšky 12. júna a 10 diplomovými prácami študentov, ktorí v ten deň obhajujú. A keď čiže dokonca na formulárovej úrovni viem robiť vzťahy. Že poviem, že OK, tak ten formulár, kde píšem známku z tej obhajoby, tej konkrétnej diplomovky, sa použije ako podformulár v rámci tej štátnej skúšky. Všetkých tých 10 podformulárov sa tam naťahá. My ako učitelia, ako predseda komisie tam vyplníš známky a keď klikneš na tlačidlo, že ukončené obhajoby, tak synchronizuješ a vykonáš zápis známky do indexu pre všetkých tých 10 študentov. Čiže tie vzťahy medzi tými objektami nie sú len na dátovej úrovni, ale aj na úrovni akcií, alebo príkazov, alebo udalostí. Že synchronizuješ veci. A preto to voláme Object-Centric, lebo tak sú v živote, že my sa len snažíme pozrieť na svet, pochopiť, ako fungujú vzťahy a pochopiť, že tie vzťahy nie sú len lebo dáta nie sú statické, tie dáta sa menia a vytvárajú. Ty keď máš tú diplomovú, alebo toho študenta, tak on ešte ani len nemá pridelenú tú tému, keď začne v prvom ročníku študovať. Ty síce ako v dátovom objekte máš, že on má mať nejakú diplomovú prácu a má mať jej známku, ale on ju nemá od začiatku. On ju dostane niekde až možno na začiatku 3. ročníka, tú bakalárskú prácu, až vtedy sa tam vytvorí ten vzťah. Čiže my vlastne hovoríme o tom, že object-centric procesy znamená, že tie objekty, ktoré v sebe majú informáciu o dátach, majú aj informáciu o životnom cykle tých dát, kedy čo sa zapíše, kedy čo vznikne, kedy tá hodnota nadobudne nejakú, teda tá dátová premena nadobudne nejakú hodnotu. A zároveň hovoríme, že tie vzťahy nie sú len medzi tými objektami, ale aj medzi tými akciami, udalosťami, príkazmi, úlohami, ktoré sa robia v rámci tých jednotlivých životných cyklov. Áno, čiže to je v podstate, možno je to zložito vysvetlené, ale verím, že teda sa to bude dať pochopiť. Myslím si, že si nám uviedol viac ako dosť príkladov v tejto oblasti. Je to naozaj skvelá vec, čomu sa venuješ. Verím, že to bude mať obrovský prínos aj do budúcna nielen pre rôzne typy spoločnosti, ale aj pre bežných ľudí, pretože tých aplikácií vieš nájsť veľmi veľa. Je skvelé, že o tom vieš takto farbisto rozprávať. Milujú to študenti, keď im rozprávaš.
a ďakujem ti veľmi pekne, že si bol dnes mojím hosťom. Veľmi sa z toho teším, verím, že sa stretneme ešte aj na budúce, lebo o tejto téme by sme mohli rozprávať veľa ďalších vecí, takže možno spravíme to, že si to tak zúžime a rozdelíme na viacero častí. Ďakujem, Janko, dúfam, že sa nám bude všetkým dariť, aj našim študentom a poslucháčom. Takže všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne, vážení poslucháči, milí naši sledovatelia. Toto boli Pokeci k veci s informatikmi. Prosím, sledujte nás na našich sociálnych sieťach, na podcastových platformách a tešíme sa na stretnutie niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia.